Čarovianoc. Voláte voň, kapři sú tady. A vaši prázdninoví hrdinovia. A možno žiaden Ježiško ani neexistuje. Sú späť. Nie je to tu super? Celé to máme iba pre seba. Ani štedrá večera. Láco hovoril, že je to prvá trieda. Cítim tam bahno. Ani lyžovačka. Jano, ale kde sú zjazdovky? 30 kilometrov. Čo? Nebudú vyzerať celkom normálne. Dávaš pozor na Oskara? Ale správni chlapi sú od toho... Už sa na ten ohňostroj tešíme. Koľko vám to ešte bude trvať? Aby všetko vyriešili. Dlho! Veľmi dlho! Prázdniny, vianočné dobrodružstvo. V stredu o 20:35 na Jojke.